Vítajte pri ďalšom videu. Máme tu listnatý ker, s ktorým sa často stretnete vo verejnej zeleni. Jeho slovenský názov je Pajazmín vencový. Pridávam aj český názov Pustoril viencový. Latinský názov je Philadelphus coronarius. Dorastá do výšky 3 metrov a šírka koruny dosahuje 2,5 metra. Jeho celkový vzhľad pôsobí trochu neupratane, a to vďaka dlhým vystúpavým konárom. Jeho pôvod sa predpokladá v južnej až juhovýchodnej Európe. Jeho využitie v záhradníctve má dlhoročnú tradíciu, a to práve kvôli atraktívnym bielým kvetom, ktoré výrazne voňajú. Za mňa ostatný čas pôsobí trošku nudne a vytvára len zelenú hmotu. Plody sú to bolky, ktoré sú kuželovité, 6 až 8 mm dlhé a majú vytrvalý kalich. Odporúčam ho využívať skôr ako solitérny ker, prípadne v malých skupinách. Je možné z neho vytvoriť až 2,5 metra široký voľne rastúci živý plod. Pre formálne a pravidelné strihané živé ploty je absolútne nevhodný. V neformálnych prírodne ladených záhradách určite svoje uplatnenie nájde.